Lymfaterapia je špeciálny fyzikálny prístroj, ktorý využíva pulzné magnetické pole nízkych frekvencií a používa sa na regeneráciu poškodených tkanín. Je to novinka, ktorú používame u pacientov, ktorí sú po úrazoch alebo po operáciách, ale takisto sa používa aj u pacientov, ktorí majú neuromuskulárne ochorenia, majú ochorenia pohybového aparátu, majú ochorenia nervového aparátu a vôbec sa to používa na regeneráciu tkanív. Základný princíp fungovania lymfaterapie je spôsobený špeciálnymi 29 sekvenciami nízkofrekvenčného magnetického poľa, ktorý pôsobí priamo na plazmatickú membránu bunky, tým spôsobom, že rozvibruje jednotlivé jóny a otvorí jónové kanály. Tým pádom zabezpečí voľný priechod jónov do bunky a von z bunky a tým pádom spôsobuje urýchlenú regeneráciu tejto bunky. Čiže liečba je zameraná na priamo bunkovú úroveň. Najčastejšie používané diagnózy sú poúrazové stavy. To znamená, že bežné kontúzie, distorzie, teda podvrtnutia, natiahnutia svalov, pomliaždenia svalov, natrhnutia svalov, poškodenie mäkkých štruktúr veľkých kĺbov ako kolena, členka, bedrového kĺbu, ramena. Ďalej je to zamerané aj na ochorenia pohybového aparátu degeneratívneho poškodenia. To znamená, že zmeny na chrupavkách, takisto aj používa sa na liečbu po operáciách, kedy sa používa osteosyntetický materiál alebo aj po náhradách totálneho bedrového kĺbu. Takisto sa využíva aj pri systémových ochoreniach pohybového aparátu ako fibromyalgia alebo osteoporóza. Táto terapia je jedinečná v tom, že sa môže používať aj cez náplastie, môže sa používať cez sádru, môže sa používať cez ortézy a môže sa používať aj na tkanivá, ktoré boli podrobené chirurgickému zákroku. To znamená, že obsahujú osteosyntetický materiál a takisto sa môže používať aj pri náhradách veľkých kĺbov, to znamená pri totálnych protézach, hlavne kolena a bedrového kĺbu. Lymfa je veľmi bezpečná terapia. Lymfaterapia vlastne dá sa povedať, že môže sa aplikovať skoro u všetkých pacientov, až na výnimky, ktoré samozrejme vylučujú akúkoľvek fyzikálnu liečbu, a to máme tehotenstvo, alebo máme nejaké psychózy, poprípade máme nejaké akutné zápalové stavy alebo febrilné stavy a takisto rakovinové ochorenia. Tieto samozrejme vôbec sú vylúčené z fyzikálnej liečby. Ale ostatní pacienti sú na to indikovaní. Čo sa týka nejakých vedeckých štúdií, od roku 2011 v Taliansku prebiehalo viac ako 10 štúdií zameraných na potvrdenie účinnosti tejto liečby a boli veľmi úspešné. Dá sa povedať, že medzi 75 až 90% účinnosťou tejto liečby prinieslo pacientom hlavne v tom, že sa urýchlil spôsob liečby a návrat do bežného života. Sú dve možnosti aplikácie liečby. Buď sa používa lokálny transmiter, to znamená lokálne miesto, napríklad na kĺb, alebo sa používa podložka na celé telo. Čo je výhodou tohto prístroja je to, že môžeme aplikovať u dvoch pacientov naraz, alebo môžeme aplikovať na dve miesta u jedného pacienta. Teda liečíme komplexne pacienta na viacerých miestach. Vážené predsedníctvo, vážené dámy a páni, želám príjemné popoludnie. Dovolím si vám predstaviť inovatívnu liečbu akutných úrazov pohybového aparátu a akutnú liečbu pooperačnú v rámci komplexnej liečby úrazov alebo operácií pohybového aparátu. Lymfaterapia je medicínsky prístroj na invazívnu bunkovú stimuláciu buniek prostredníctvom patentovaných ultranízkych a komplexných magnetoelektrických sekvencií v rozmedzi od 2 do 80 Hz a od 1 mikrotextly do 134 mikrotexla. Lymfaterapia obsahuje až 29 patentovaných sekvencií. Unikátnosťou lymfaterapie je tých 29 patentovaných sekvencií, ktoré majú rovnaké elektrické pole, ako sú polia bunky. Pomocou vysielania vopred definovanej sekvencie počas terapie dochádza k nútenému vibrovaniu všetkých jónov na povrchu bunkovej membrány, ktoré dokážu selektívne otvárať určité jónové kanály, čím sa upravuje rovnováha bunky a jej prirodzené biologické funkcie. Lymfaterapia zaznamenala v priemere 75 až 80% úspešnosť bez akýchkoľvek vedľajších účinkov. Poznáme magnetické pole, ktoré je charakterizované frekvenciou, intenzitou a komplexnosťou. Čo sa týka frekvencie, poznáme hercové rozhranie od 1 do 10 000 Hz. Čo sa týka intenzity, bežné magnetické prístroje používajú
intenzitu od 8000 do 30 000 mikrotesla. BMR prístroj, ten používa intenzitu 200 mikrotesla a náš lymfaterapii systém používa veľmi nízku intenzitu, to znamená od 0 do 100 mikrotesla. Čo sa týka komplexnosti, bežné magnetické prístroje používajú normálne vlny, to znamená vlny, ktoré sú sinusoidné, štvorcové, triangulárne alebo pilovité. Zatiaľ čo lymfaterapii používa komplexné a variabilné signály. V tom je tá jedinečnosť. Kde je účinná lymfaterapii? Používame pri liečbe akutných a chronických ochorení, ale taktiež sa používa ako liečba následkov po úrazoch pohybového aparátu a chirurgických zákrokoch. Účinne bojuje proti bolesti, zápalu a opuchu poškodených tkanív a výrazne urýchľuje dobu hojenia. Liečba je automatická prednastavená, môže sa aplikovať u 2 rôznych pacientov súčasne alebo na 2 miesta u jedného pacienta s rôznymi programami. Pôsobí cez oblečenie, obväzy, náplaste, cez sádru, ortézy. Je kompatibilná takisto s aplikovanými osteosyntétickým materiálom alebo protézami. Terapeutické programy sú prednastavené a možno ich aplikovať na celé telo buď cez podložku, alebo potom sekvenčným vysielačom. Doba aplikácie trvá 20 až 60 minút a je potrebné ju opakovať 2 až 3 krát do týždňa v závislosti od zvoleného programu pre danú patológiu. Samozrejme, aby sme dokázali tento efekt, boli robené štúdie. V Taliansku od roku 2011 prebiehalo niekoľko štúdií, čo sa týka úrazov pohybového aparátu a liečby. Bola to štúdia Sfera a štúdia pre oneskorené horenie INAIL. Ďalej bolo publikovaných množstvo klinických článkov o transverálnej magnetickej stimulácii buniek. Teraz niekoľko príkladov. Jedná sa o 52-ročného muža s oneskoreným hodením stehnej kosti 4 mesiace po úraze. Pri prvej aplikácii naľavo. Toto je po 5-týždňovej aplikácii a toto je po 3 mesiacoch kompletne zhojené. Ďalej, ďalší pacient po ošetrení, mesiac po aplikácii a 2 mesiace kompletne zhojené. Ďalej, po kontúznom poranení v oblasti nad vonkajším členom členka po 2 aplikáciách. Ďalej, pooperačný stav po 2 aplikáciách po ošetrení predonožia. Ďalej, po distorzii pravého členka a po 5 aplikáciách. Tu chcem upozorniť na to, že niekedy môžeme používať aj Incrediver, to je vlastne návlek, ktorý pomáha urýchľovať hojenie. Lymfaterapia predstavuje mimoriadnu inováciu v oblasti fyzického zotavenia a opravy tkaní. Pacientovi tak umožňuje vrátiť sa k normálnej aktivite vo výrazne skrátenom čase bez použitia liekov alebo k obmedzenému používaniu. Lymfaterapia je schopná výrazne urýchliť procesy obnovy mnohých druhov tkaní, kosti, svalov, šliach, chrupavky, väzov a takisto aj nervov a je účinná pri športových úrazoch. Funguje veľmi dobre bezprostredne po operácii, možno ju použiť aj po aplikácii totálnych náhrad alebo po aplikácii osteosyntetického materiálu. Aby sme nehovorili len do vetra, kto dôveruje lymfaterapii. Používajú športové kluby, ktoré sa starajú o výnimočne vysoko kvalitných športovcov, ako je to futbalová reprezentácia Talianska, Lazio, Manchester United, FC Barcelona, Inter Milano, FC Turín. Štandardné liečenie je napríklad po bežnom úraze 5 aplikácií, to je tzv. Fáza pôsobenia proti opuchu, zápalu a proti bolesti. A následne, pokiaľ chceme regenerovať tkanivo, tak sú protokoly, ktoré trvajú 3 týždne, 6 týždňov a 12 týždňov. Pardon, ešte chcel som tomu dodať, že sme síce na kongrese, kde hovorím o športových úrazoch, ale používa sa to napríklad aj pri ochoreniach ako fibromyalgia alebo pri osteoporóze a osteoporotických zlomenení.